Takže rodičia, táto tu natáčam, pretože je 1 ráno a vôbec nemôžem zaspať. Jedlá tu sú také po obede, tak jak som vám hovorila ráno, bo to je druhý deň, ale jeden celý deň, čo som tu, tak rohlík s máslom a tak chleb so s tým. Nie je tu také škrapete zvuky a to nie je, čo to je. Normálne polievka, potom taká teplá, ale bez soli, zeleninová, normálne bez vegety, mrkova. A to som vypila celú a potom taká cestovina, ktorá bola slaná, mäso takéto radšie, ale úplne neteplá. A tá cestovina takto je nezvarená. Babi potom, keď ste prišli, tak tá sa volá Natália Kosťová, ak sa nemýlim. A potom, keď sa odišli, tak jej otec prišiel a my bolo také hrozno. Kámo, what the fuck? No tam takto normálne, že počúva, aby takto škriapkal stenu. Také počujem. Ja viem, že teraz to by na záchode, ale nechcela som zobudiť nie Anastáziu, ale Natáliu. My gosh. No a večera bola taká skorá, normálne, že o 5:00. A tá večera bola taká jak ranády, zemiaky so cestovinou, tak. Pila som strašne veľa vody, som bola asi 13-krát na záchode. Som bola na to na veľkej a to strašne veľa. Cítila sa blbá teraz, keďže tak skoro som mala večeru, tak sa cítim úplne blbo. Je len teraz 1 ráno sedím. Kašľam na to, možno budem spať cez deň, takže som nespala úplne len 2 hodiny. Áno, tu som potrebovala ísť na záchod, tu je teraz také miesto, kde je najviac navštevené. Ono tu takto stále tak. Ja viem, že teraz robím, ale tu tak. Také čo robí, keď to ja nerobím, ono to počuť. Je to také tu vecko. Ja neznášam to. Nedávajú mi ešte nič. Spím v pohode. Úplne ticho je tu. Len počujem také škrapkanie a neviem, či sú myši vo stene. A tam deti sú tu v pohode. Taký malý chlapček, jedna, myslím si, že sa mali volať Tobias a také. A mamička. Ja sa pozriem, stále sedím s Natáliou na obede. Aj čaj si dám. Ja neviem, či to pochádza zvonka, ale to stále počujem také šušenie. No kamo, to ja neviem, či môžem otvoriť, ale tu tak cesto, no to ja vidím. Prázdne ulice, úplne prázdne. To mi neuveríte. Muchy, to veľa. A vnúka také hnusné. To sú ani muchy. Včely, ja neznám ani, co to je. Neviem. Umývam si mať čisté ruky a potom, keď ste odišli, tak som bola viacej na mobile, som úplne vypla do jedného centra. Ale inak teraz má 35, bo som spala. Takže som chcela zbudiť. Ale tie muchy neskladnú. Keby som mala také zapátko, joj, matečko. Neviem, kde inde som mala ísť. Úplne hrobové ticho. Nejaké deti, keď ste predtým bola pravú noc, no normálne, že to deti stále hrávali. A takí malí chlapci normálne, že otravovali. Normálne stále chodili, tak som musel povedať to sestričke. Ale inak tu sú ostatní v pohode.
to taká malý záber, pretože fakt som musela spraviť niečo. Takže ma začala boliť hlava a nič iné. Ale som ho možno v pondelka pustila. Takže tak som tu hore. Ruka bolí. Tak dlho mám tú inekciu v sebe, že ja neviem už jak dlho. A tu tak chladno, fajne. Posteľ taká teplá. Mama mobil sa nabíja vedľa. Ale radšej by som bola, keby bol taký sné, pretože fakt o 5. večer to nie som zvyknutá, jak vy viete, o 8. No a teraz, keď to tak skoro večera, teraz sa čudujem, ona povedala, že to je večera skoro, tak ja som pomyslela, že pôjdem do kuchyne a načudujem, ale ja by som sa strašne, preto ja nespím, som hladná. Kámo, to keby som vám to dala zatočiť. No to kámo, taká tá mucha tam je, no to nevidno. Všetko. Prevliekam sa. Ráno som sa učesala, potom 2-krát. No, cítim sa tak ako keby, že robiť hore, bo ja neviem fakt, čo mám robiť. Každý spí, ale ja vôbec. Tu je tá úrka, všetko napísané. Tak peknú noznú prenu, keď to vy môžete spať, ja nie. Bolesť hlavy a hlad, to je najhoršie, ale bolesť hlavy je horšie, ako keby hlad je tam, ale teraz ma tu tak začalo poblievať. Navracanie ani mi není. Sfarbené moje tričko, ja som si myslela, že toto je krv. Není. Tak iné sfarbené tričko. Ahoj. Neviem, čo tu mám robiť, normálne, že sa nudím. A sestričiek, to je taká tu veľa. Normálne, že blondína, druhá prišla, že staršia a ešte v čierny, to ja neviem. A sestričky sú, ktorými si pletiem. No a Natálkin otec mi normálne, že poskytol hroznú, že som sa porozprávala aj s ním. Ale mne už nedávajú tú ako keby inekciu. Nedávajú mi už nič. Som v pohode. Len tu tak teraz som to nechcem robiť žiadny zvuk. Takže ráno máme raňajky o 6. a po 7. Tak spasil o 7:30. Opäť o 1. a večeru o 5. Tak toto je akože divné, fakt. Ja som nikdy nemala. To sa spýtala a povedali, že normálne. Ty kámo, normálne, že tu nikto není také ticho. Ale to tu hore je osa, sa čudujem, že na mňa neútočí. To fakt akože je slepá. Asi možno oslepá od toho svetla. Ja. A za chvíľu budem končiť. Moje potrebujem veci. A všetko je v pohode tu. Ruka trochu bolí a nič a hlava. No to zvracanie asi mi už pomohlo. Ja som asi potrebovala len túto inekciu. Tá inekcia a potom mi už lepšie bolo už to brucho. Ani predtým ma nebolo, len som musela povedať. Aby to nebolo také, že dali mi a už som tu. Ja viem. Musím sa prestať toto. A mám nové že také špatné trošku sú, pretože keď treba mi rýchlo ísť, tak normálne, že ja nestíham. Mám sa obrať, zostane na stranu, pijem vodu a všetko. Takže to je všetko asi zatiaľ. Bye!